spoločnosti SkyWay Capital. Mňa určite všetci poznáte, moje meno je František Solár. No a budeme dnes, ako každú nedeľu podvečer, sa zaoberať zaujímavostimi, novinkami. Chcel by som vás poinformovať, čo sa udialo, čo chystáme v blízkej budúcnosti. Čiže ešte raz vitajte, pevne verím, že ma počuť, že ma vidieť. Nahrávanie som zapol, čiže bude tento webinár samozrejme k dispozícii na našom webe, na Vimeu. Vyzerá tak, že počuť aj vidieť. Dobre, samozrejme v závere potom môžete dávať otázky do chatu a určite, pokiaľ budem vedieť, tak vám na ne zodpoviem. Dostanem sa aj k tomu prvému fajlu, ktorý máte možnosť vidieť, to ten vzdelávací seminár SkyWay Capital, ale poďme všetko po poriadku. Určite viete, že som vás informoval v blízkej minulosti, že som absolvoval stretnutie na úrade podpredsedu vlády Slovenskej republiky, kde som odprezentoval technológiu spoločnosti SkyWay, odprezentoval som spoločnosť ako takú, odprezentoval som možnosti pomôcť tej nedobrej dopravnej situácii, ktorú máme v Bratislave. Snažil som sa poukázať na taký väčší obraz Slovenska, kde by sme s touto technológiou vedeli pomôcť aspoň tých začiatkov čiastočne odbremeniť alebo čiastočne vyriešiť tú dopravnú situáciu, ktorú máme nielen v Bratislave, aj v iných mestách Slovenska. No, bola to zaujímavé stretnutie. Pán podpredseda vlády tam mal svojich zástupcov z odboru dopravy. V celosti môžem hodnotiť celé stretnutie ako veľmi pozitívne a na mňa malo veľmi taký dobrý dojem. Napríklad aj to, že páni boli veľmi prekvapení, že takáto technológia existuje, a keď sme sa tak trošku priateľskejšie začali rozprávať, tak keď som sa ich spýtal, že ako vidia tú dopravnú situáciu v Bratislave o 5 rokov, tak jednoznačne mi povedali, že katastrofálne, a keď som sa ich spýtal, či majú na to riešenie, opäť jednoznačne mi bolo prezentované, že to riešenie nie je. Čiže mal som takú trošku navrh, takú dobrú situáciu, keď som im prezentoval jednak riešenie, že toto je jedna možnosť pre Bratislavu aj pre celé Slovensko. A ako som už hovoril, priaznivo bola ako celá prezentácia prijatá na úrade podpredsedu vlády. Dohodli sme sa, že v komunikácii budeme pokračovať. Ja som im poslal ešte nejaké informácie mailom. No a práve zajtra tiež budeme s niektorými zástupcami ešte sedieť, riešiť ďalšie postupy. A celé to snaženie by malo mať vyvrcholenie s tým, že by sa predložil seriózne spracovaný materiál na rokovanie vlády Slovenskej republiky. Uvidíme z časového hľadiska, ako sa nám to podarí všetko pripraviť. Uvidíme, aký bude ďalší prístup, lebo dobre všetci viete, že s politikmi o investíciách nie je ľahké jednať. A mal som aj taký podobný dojem. Ja som v tomto týždni absolvoval také medzinárodné odborné fórum, takú konferenciu o doprave vo Vysokých Tatrách. Toto fórum sa konalo v Grand Hoteli Praha v Tatranskej Lomnici.
Bolo to medzinárodné fórum, kde tiež švajčiarskí podnikatelia, švajčiarskí prevádzkovatelia rôznych lanoviek a vlekov prezentovali svoje úspechy, navrhovali nejaké možné spôsoby riešenia tej dopravnej situácii po Vysokých Tatrách. Tam tá situácia je naozaj nedobrá a ja som tak v rámci diskusie poukázal na to, že vo Vysokých Tatrách je potrebné riešiť situáciu globálne. Proste nestačí stále len rozširovať parkoviska niekde na Štrbskom plese alebo v Tatranskej Lomnici, ale je potrebné riešiť tú situáciu, aby už o mnoho menej aut sa dostalo do chránenej oblasti, čiže skôr by sa dali tie parkoviska situovať niekde až k mestu Poprad alebo v blízkosti diaľnica odtiaľ, proste už dopravovať tých turistov dopravnými systémami alebo našou technológiou, technológiou spoločnosti Skyway, tak opäť veľké prekvapenie na tvárach prítomných, lebo keď som sa spýtal, či počul o našej technológii, tak jeden z hlavných protagonistov hovorí, že no počul, že to sú asi nejaké také pohyblivé schody. Čiže upozornil som aj na ten prípad, že je potrebné aj v tom hľadaní možných riešení niekedy sa obrátiť aj smerom na východ, nie len hľadať spôsoby riešenia v tých technológiách a v tých dopravných systémoch, ktoré sú známe v západnej Európe, respektíve tých lyžiarskych strediskách, ktoré sú od nás na západ. Zase, viete, je veľmi zábavné sledovať reakciu potom tých kompetentných, lebo keď vám odprezentujú, že viac menej dopravnú situáciu v Tatrách vyriešia tým, že z prepoja Tatranskú Lomnicu so Štrbským plesom jednou lanovkou a tým pádom teoreticky ubudne denne 1000 z tej hlavnej magistrály, srdiečková Tatranská Lomnica a vypočítali, že ubudne 1000 tón emisí každý deň. No, je to diskutabilné, lebo určite tá lanovka by nebola vyťažovaná tak v lete ako v zime. A to zase nie aj celú zimu. Závisí to samozrejme od tých poveternostných podmienok, obmedzeností dopravy turistov cez lanovky alebo lanovkami v nepriaznivom počasí a tak ďalej. Čiže videl som aj v tých Vysokých Tatrách, že proste každý si uvedomuje, že tá situácia je neúnosná, že každý rok pribúdajú turisti a tie podmienky na dopravu sú veľmi zlé. Každý rok narastá počet tých krízových dní. Myslím si, že naposledy to vyrátávali už na viac ako 20 dní, keď naozaj kolóny a stoja na chránenom území. Takže to ako, kde boli doteraz tí kompetentní, aby predstihu nejakým spôsobom riešili tú situáciu, lebo aj podľa tých prezentujúcich zo Švajčiarska tú situáciu v doprave a takom globále začali riešiť v 60. rokoch. Čiže na druhej strane každý priznal jednu vec, že Tatry nemajú čas 50 rokov, aby riešili tú situáciu, ktorá momentálne po Vysokých Tatrách je. Čiže opäť skúsenosti, nazbieral som nejaké kontakty. Samozrejme budeme komunikovať s kompetentnými, budeme komunikovať s vedením mesta Vysoké Tatry. No a snáď v takej dohľadnej dobe možno, že niečo z týchto diskusí vznikne.
Ešte teraz v marci ma čaká jedna konferencia v Košiciach, kde sa 15. marca bude konať Fórum inžinierov a technikov Slovenska, kde ma pozvali organizátori, aby som odprezentoval možnosti technológie. Čiže vidíte sami, že na takýchto odborných fórach je potrebné sa zúčastniť, aj sa zúčastňujeme, aby tá osveta, samozrejme o tej našej technológii, o možnostiach, aké máme s touto technológiou, aby sa dostávalo aj na tú odbornú diskusiu. No v rámci našej spoločnosti Skyway Capital s cieľom zlepšiť informovanosť, zlepšiť trošku vzdelanosť ľudí alebo vyznanie sa klientov aj v kabinete, aby mali čerstvé informácie. My sa rozhodli s expertami, top expertami, že postupne budeme organizovať, respektíve oni budú organizovať vzdelávacie semináre spoločnosti Skyway Capital. Prvý takýto vzdelávací seminár sa uskutoční v Štúrove, a to už budúci týždeň v sobotu 3. marca v začiatkom o 10. hodine. Bude to v hoteli Thermal priamo v Štúrove, je to kongresový hotel s wellnessom. Tieto vzdelávacie semináre budú jednotňové a ja som už dneska videl, že aj na Facebooku sa objavila pozvánka. Je to hlavne organizované a robené s tým cieľom, aby si ľudia osvojili činnosti, praktické využitie osobnej kancelárie, aby pochopili odmeňovací systém, aby sa vedeli orientovať v iných stránkach, na iných stránkach spoločnosti Skyway Capital, či na stránkach holdingu. No a samozrejme, aby dostali odpovede na svoje otázky. Tá cena v Štúrove 10 eur, je tam dvakrát coffee break, prihlásiť sa je potrebné uhradením poplatku tých 10 eur na tento účet, ktorý tu máte možnosť vidieť, dostanete to aj samozrejme mailom. Ďalší takýto vzdelávací seminár bude v Košiciach. A v Košiciach sa uskutoční 10. Opravte ma, ak náhodou nehovorím dobre, ale podľa mojich informácií 10. marca. Tiež podrobnosti dostanete v najbližších dňoch. Na ešte jeden takýto vzdelávací seminár potom organizujú aj pre Stredné Slovensko, lebo sme si to rozdelili, aby jednak ľudia nepotrebovali ďaleko cestovať, že pre tri kraje, pre západoslovenský, kde to ako zodpovedným organizátorom je pán Norbert Olach, expert spoločnosti Skyway Capital. Za východoslovenský kraj zodpovedným človekom je top expert pán inžinier Pavčo. Na zásedoslovenský kraj, kde tiež v najbližších dňoch sa dozviete termín, je zodpovedný pán doktor Juraj Snínsky. Čiže je to pre vaše dobro, aby ste si doplnili svoje vedomosti, aby ste dostali odpovede na otázky. Ten program na tieto semináre bude kvázi rovnaký. Závisí to od organizátorov. Neorganizujem ja tieto vzdelávacie semináre, ako som už hovoril. Organizujú to jednotliví ľudia, ktorí sú zodpovední za tieto kraje. Zopakujem ešte raz, za západoslovenský kraj pán Olach, za stredoslovenský pán Snínsky a za východoslovenský pán Pavčo. Takže pokiaľ by ste chceli nejaké informácie, tak obracajte sa na týchto troch pánov. Robíme to samozrejme z toho dôvodu,
aby ste vy získali viacej informácií, aby ste sa preškolili z tejto novej stránky, lebo je tam veľa nových možností, aby ste plne chápali napríklad ten odmeňovací kompenzačný plán, marketing a tak ďalej. Samozrejme, budem prítomný aj ja, ale ja nebudem hrať príjm ani na jednom tomto seminári. A to sú tí ľudia, ktorí to majú na starosti. 17. 18. marca sa bude konať v Prahe tiež taký dve noci, z piatka na sobotu, zo soboty na nedeľu, večeru, sobotu. Bude tam aj medzinárodný tréner, takže bude to veľmi zaujímavé. Čo sa týka tých, ako som hovoril, kompetencií a programu na tieto seminári, na tieto semináre, je to priamo na tom organizačnom týme, ktorý tieto semináre organizujú. Samozrejme, v Prahe to 17. 18. 3. to organizuje Skyway Capital. Ja som dostal za úlohu zabezpečiť hotel. Tiež informácie vyjdú v najbližších dňoch. Zajtra máme ráno sedenie riaditeľov spoločnosti Skyway Capital, čiže o tejto schôdzke určite tie informácie pôjdu von a každý z tých top expertov a ostatní regionálni lídri budú mať na svojej stránke možnosť sa prihlásiť. My sme tam poplatok nejakých 50 eur. Pán Šimon, seká to ešte niekomu, ja by som mal mať internet v poriadku, dokonca ja mám doma zrýchlený internet, takže seká, no skúste iný prehliadač. Ja mám signál v poriadku, ja už asi mesiac mám zosilnený internet doma, takže neby odchádzajúci signál mal byť v poriadku. Tu pán Palčo píše 10.3. od 12. do 19. Inštitút vzdelávania v Košiciach. Pôjde ešte info. Dneska mi kuriér priniesol Kungenové katalógy, čiže ten najnovší typ, ktorý sme vám už predstavili na konferencii. Čiže je tu všetko naozaj po technickej stránke, čo potrebujete o technológii spoločnosti Skyway vedieť. Určite budú k dispozícii už aj na týchto vzdelávacích seminároch. Je to naozaj veľmi pekne spracovaný materiál. Budete si to môcť používať samozrejme ako pomôcku pri prezentáciách. Áno, prinesiem Vierka nové katalógy do Košíc, prinesiem ich aj do Štúrova. Prinesiem ich všade tam, kde budem prítomný. Ešte pre vašu informáciu. Viacerí ste mi posielali maily, že pre tých klientov, ktorí splnili tie kvalifikácie na Ecofest ešte v lani 2017, že neboli ešte poskytnuté ako poplatky za
cestovanie a za hotel. Prosím vás, ja som dneska asi hodinu strávil hľadaním tých kvalifikácií, ktoré boli vtedy vyhlásené. Že tam bolo jedna kvalifikácia bola, aby sa človek stal expertom, ale bola tam aj osobný objem, ale aj skupinový objem. Tak napíšte mi niekto do mailu, ak si pamätáte, ja budem zajtra sa snažiť to pripomenúť aj na porade riaditeľov, že aké tam boli kvalifikácie, aby sa to už zbytočne nenaťahovalo a tým, ktorým patrí tá úhrada tých nákladov, aby to čím skorej dostali. Ešte jedna aktuálna informácia. Na budúci týždeň, máte to možnosť vidieť aj na vašich stránkach, sa budú konať ďalšie telemosty 1. marca pre Afriku, pre celý africký región o 13. hodine moskovského času, čiže o 11. nášho času. Potom 2. marca pre Vietnam, to je o 10. nášho času. A 3. marca o 10. nášho času pre Indonéziu a 4. respektíve 6. marca 6. marca pre Francúzsko. Tam je 19. hodina nášho času. Čiže pokiaľ máte v týchto regiónoch registrovaných nejakých klientov, tak im prosím vás dajte vedieť. Samozrejme, na všetkých týchto telemostoch budú prítomní riaditelia spoločnosti Skyway Capital, kde sa bude tiež hovoriť o jednotnej stratégii propagácie projektu. Bude sa hovoriť o nových krokoch Skyway Capital, kľúčových udalostiach projektu na tento rok. No a samozrejme, že dostanú klienti odpovede na svoje otázky. Ešte by som vás poinformoval, momentálne pracujeme na kompletizácii toho servisného centra. Pracujeme na novom jednotnom školiacom systéme pre Skyway Capital, pre nás, vás, klientov, takže práce je naozaj veľa. Pevne verím, že po zajtrajšej porade už pôjdu von informáciu ohľadne tej novej motivačnej akcie, ktorá sa jednak týka pre nových klientov. Tam by sa mala odštartovať taká motivácia, že novo zaregistrovaný klient, ktorý do 7 dní urobí investíciu, tak mu pribudne to, napríklad keď bude otvorí si niektorý splátkový program, tak po dokončení programu sa mu pripíše plus 10% k jeho zálohovým akciám. Tam je stanovené do 7 dní od registrácie. Musí urobiť investíciu. No a motivácia pre tých skôr príchodiacich z roku 2016-2017, to som už spomínal, že si budú môcť tým svojím pôvodným prvým diskontom urobiť nové investície. Určite po zajtrajšej porade spíšem
Obraz je v poriadku. Teraz ma počujete? Zvuk, áno. Že by to malo byť v poriadku. Áno. Už počujeme. Zvuk, áno. No ako, sorry. Neviem, či počas prenosu je niekde tak špatné počasie, alebo ja za výpadky samozrejme systému nemôžem. Či je to cirkus, alebo nie, to usúďte každý sám. Dobre. Jasná obloha s hviezdičkou. No áno, pán inžinier, ale vidíte, že ja som sa pripájal asi 5 krát. Nedarilo sa mi. No dobre, pokiaľ ma vidíte, počujete, aby sme nenaťahovali čas. Ja som ešte mal v úmysle prejsť tú technickú prezentáciu, lebo tá technická prezentácia, tá nová je spracovaná na základe, alebo tento katalóg je na základe tej prezentácie, čiže samozrejme, kto z vás bude mať tento katalóg, tak bude veľmi ľahko aj vedieť odprezentovať tú novú technickú prezentáciu. Možno by